Tak čo je pred nami dnes a čomu má viesť táto prednáška je, aby sme sa pozreli a urobili taký prehľad, prierez a pozreli sa na zopár zastávok, zopár miest, kde to, čo to má spájať, je, že živé organizmy svedčia o Stvoriteľovi. Sú tu všade okolo nás, je to to, čo je plná príroda, ktorú Boh stvoril a oni nám ukazujú, že za nimi je niekto, kto ich stvoril, niekto, kto je stvoriteľom, kto je ich tvorcom. A snáď sa teda mi podarí aj ukázať, aký veľký, ostrý je ten rozdiel medzi tým, že či som človek, ktorý vie a pozná aj tvorstvo a hlavne nad to všetko stvoriteľa, ktorý je za ním a ktorý sa podpísal a ktorý nechal stopy svojej práce, alebo som človek, ktorý žije, existuje, pohybuje sa v evolučných predstavách, že ten rozdiel je veľmi veľký, veľmi obrovský. Teraz tie živé organizmy tak veľa svedčia o tom, kto je stvoriteľ a ako ich stvoril, že by sme mohli stráviť celé mesiace, ale my si vyberieme zopár miest, zopár zastávok, ktoré snáď nám budú k veľkému úžitku. A celý čas na tejto konferencii teda hovoríme o stvorení, o tvorstve, hovoríme o stvoriteľovi. Je veľká otázka, kto je stvoriteľ a ten sa nám identifikuje, ten sa nám hneď na začiatku Božieho slova predstavuje, ten, ktorý stvoril všetko, celý vesmír, nebesia, zem, všetko, čo existuje, duchovné i materiálne, to je ten Boh, o ktorom tu celý čas hovoríme. To je ten stvoriteľ za tým všetkým, ktorý existuje. Na Božom slove je silná tá vec, že pravda zo začiatku, z prvého verša, prejde takým oblúkom z knihy Genesis až do poslednej knihy Biblie, do knihy Zjavenia a ide v podstate všetkými, ako taká zlatá nitka prechádza Bibliou. Boh je stvoriteľ, Boh je pôvodca. Toto nie je náhoda, tento svet a to, čo v ňom existuje. A v knihe Zjavenie, čo je posledná kniha v Biblii, máme takýto verš napríklad. Hoden si, Pane a náš Bože, vziať slávu a česť a moc, lebo Ty si stvoril všetky veci a pre Tvoju voľu sú a boli stvorené. Takže v Biblii prepojenie medzi dôvodom, prečo má Boh slávu, prečo má Boh dostať úctu, prečo máme Bohu slúžiť, je jednoznačne zásadný, základný dôvod je, že Boh je stvoriteľ všetkých vecí. A to nás volá, nás ľudí, aby sme odpovedali na to, čo o Bohu vieme, čo nám zjavil, čo vidíme okolo seba. Teraz Boh, a to je dôležité, medzi knihou Genesis a Zjavenie, máme spolu 66 kníh Biblii, je kopu pravd, kopu histórie, kopu záznamu biblického a sú tam pozoruhodné veci. Napríklad Príslovia 20:12 nejako načrie hlbšie, bližšie do toho Božieho tvorstva a hovorí o uchu a o oku. Hovorí ucho, ktoré čuje a oko, ktoré vidí, to oboje učinil Hospodin. Takže biblický Boh a biblická pravda o stvorení rozhodne nie je taká, že Boh len nejako ťukol do toho na začiatku. Včera to Peter naznačil. Viete, také kocky domína. Boh je len prvý hýbateľ. Je myšlienka niektorých filozofií, myšlienka aj teistickej evolúcie. Boh to na začiatku spustil, na začiatku naštartoval, ale hneď Božie slovo hovorí, priamo tieto veci, ktoré v prírode, v živých organizmoch, u človeka, veci, orgány nášho tela, orgány ako ucho, ako oko, tieto veci sú priamo stvorené Bohom a priamo hovoria o jeho tvorčej práci. A sú tu priamo na to, aby kedykoľvek s nimi máme kontakt, sme mohli rozmýšľať. Tak toto je predivný Boh, toto je predivný stvoriteľ. Takisto táto myšlienka sa vracia napríklad v Žalmoch 94:9. Či azda ten, ktorý vsadil ucho, nepočuje? To je kľúčová vec v Biblii. Prečo má človek volať na Boha? Lebo má veriť, že ho Boh bude počuť. A podľa čoho aj vie, že Boh bude počuť? No lebo Boh stvoril počujúcich ľudí, ktorí to majú ako samozrejmosť, ako normálnu vec. Že ja môžem komunikovať, môžem sa vyjadriť, môžem počuť, môžem vidieť. A to ma vedie k tomu a to prispieva k tomu, že som si istý Bohom, ktorý počuje, lebo to je Boh, ktorý dokázal stvoriť taký predivný orgán, ako je ucho. Majme tieto myšlienky na pamäti, majme ich tak niekde v pozadí mysle, keď sa budeme teraz posúvať ďalej a načnieme do niečoho z toho, čo máme v tvorstve okolo seba. Pridajme teraz k tomu, naštartovali sme nejakými biblickými myšlienkami, pridajme k tomu zamyslenie, zastávku nad tým, čo je to biológia. Živé organizmy, to súvisí s biológiou, veda o živých organizmoch, je to veľké pole, veľké odvetvie, má samozrejme kopu vetvičiek a delí sa na kopu tých špecializácií, ale je dôležité mať nejakú použiteľnú, funkčnú